Dzień do Miguela. Čo chce? Áno, tati? Do ktorej banky si videla ísť, Doda? Prečo? Do ktorej? Je to súrne. Ježiš, na rohu Zbojnickej, čo sa stalo? Choď sa pozrieť, či tam ešte je. Ideme za ním. A na čo ideš za ním? Kláme. A ja potrebujem vedieť, o čo mu ide. Je divný. Nehovor, že nie. Tati, prosím ťa, čo ty zase vyšetruješ? Ja nikam nejdem, ja musím ísť ešte nakúpiť. Ale... Čo chcel, dedo? Ale nič, chýba mu robota. Chcela by sme išli za Dodom sa pozrieť, či je ešte v tej banke. Teraz je pre neho podozrivý číslo 1. Dodo je podozrivý? Ale nie, nie je podozrivý. A ty hlavne nesmieš dedovi na všetko hneď skočiť. Poď, my mu nebudeme robiť policajtov. Sadaj do auta. Kristýna! Kristýna, okamžite poď sem! Kristýna! Kristýna! Nikdy neurobí to, čo jej poviem. Čo, ak tam už nebude? Kika. Áno, moja. Ahoj, dedo. Tak, som pred bankou a Dodo je ešte tam. Si šikovná, nesmie nám ujsť. My sme už v meste. O chvíľu sme tam aj s tatinom. A čo urobil Dodo, že ho sledujeme? A niečo skrýva. Zatiaľ nevieme čo, ale zistíme to. Ty sa zbláznila. Ja len pomáham dedovi zistiť, čo Dodo skrýva. Nič neskrýva. Tvoj dedo sa nudí na dôchodku. Ideme. Ale ja chcem vedieť, ako to dopadne. Ak okamžite nepôjdeš do auta, tak ja ti poviem, ako to dopadne. Ja tu ostanem. Ide sem aj oco. Ježiš, ten aby sa nedal zblbnúť. Že sa ponáhla do roboty. Čo? Chceš vidieť? Čo?